V sérii videí vám postupne predstavíme zaujímavosti z festivalu Maker Fair v Prahe. Začneme týmito PLC riadiacimi jednotkami. Volám sa Jaroslav Lipták. Veľa rokov už sa venujem hardwareu, softwareu, PLCčkám. Vyvíjali sme, teda používali sme hardware či od Siemensu, či od Zelia Telemechanik, ale žiadne z nich nesplňalo požiadavky to, čo už dnešná doba vyžaduje, a súčasne cenovo je to úplne inde. Navrhli sme vlastný hardware, vlastný software, ktorý obsluhuje tieto riadiace jednotky. Jednotka sa konfiguruje podľa použitia. Veľmi jednoducho sa dá podľa schémy nakonfigurovať na daný účel. Tých účelov je kvantum, nebudem tu teraz spomínať množstvo účelov, ktoré sú k dispozícii. Riadíme s tým skutočne mnoho vecí. Je ťažko mi teraz takto narýchlo vysvetliť to množstvo periférií a množstvo možností, ktoré to má. Máme tu jednu model komplexný, kde viem predstaviť, ako to reálne funguje. Toto tu je prezentačný ovládací panel, aké to má niektoré z možností, ktoré to ovláda. Máme tu, môžeme to ovládať či diaľkovým, či z mobilu, cez MQTT tu máme rôzne konfigurácie daného hardwareu, ktorý tu je nastavený. Toto máme párna sauna, infrasauna, zvuky, svetla, efekty, hladinové snímače. Keď vám ukážem konkrétne napríklad hladinový snímač, tak sa pozrieme sem, dáme si water tank. Berme, že toto je nádoba na vodu. Či je to dažďová nádrž, či je to nejaká zberná nádoba na vodu, meranie hladiny. Keď sa pozrieme, máme tú hladinu, tu máme snímač, snímač hladiny. Máme tu hladinu momentálne 64% vody a tu mám aj prietokomer. Čiže simulujem naplňanie hladiny. Tu už nám vidno, že prietokomer nám funguje. Za chvíľku on nejaký čas trvá, kým už máme prietokomer, zareagoval prietok. Za chvíľku nám stupne hladina, alebo v nádrži nám vstúpla hladina. Trvá to nejaký čas, kým on to vyhodnotí, tie všetky informácie, a pošle to na server. Je to všetko v databáze, posiela do databázy, posiela to na NQTT. Z NQTT už je proste mnoho možností, ako to ďalej, ako to rozposielať na ďalšie spracovanie. Jedna z hlavných myšlienok je zbaviť sa v amatérskom používaní káblového hniezda. Je to choroba vývojárov, rôznych amatérov, kde on síce mu to funguje, ale je to spleť káblov, ktorá je neprehľadná a profesionálne nevyužiteľná. Tak toto rieši úplne tento problém, pretože zbavujeme sa tejto spleti káblov, je to navrhnuté do priemyselných krabičiek, ktoré sú lacné, dajú sa kúpiť, a ten hardware na týchto krabičiek. Vie to bežať aj na hardveri akomkoľvek, ktorý obsahuje v sebe procesor ESP8266. Je to celé postavené na 8266 a jeho IO vlastnostiam. My sme tú 8266 trocha rozšírili v tom hardveri o rôzne ďalšie porty, ale je možné náš software užiť aj na akýkoľvek hardware, ktorý má v sebe 8266. Ten software, vy ho nakonfigurujete podľa toho, aký máte hardware, a on bude pracovať už potom všetkými parametrami, ktoré sú v ňom, bude pracovať aj na inom hardware, nemusí ten hardware byť náš. Toto je náš software, ktorým sa to celé konfiguruje, aj programuje. Dáme si pripojiť na niektorý z našich hardverov, ktorý tu chceme. Teraz sme tu. Čiže bazén, áno. Bazén tak, sprcha. Tak si ideme pozrieť do menu a tu máme procesy. Tabulka. To je táto tabulka. Zapni bazén, rejde sa. Zapneme bazén. Tu sa nastavujú jednotlivé procesy, ktoré vnútri v ňom nastavíte, ako sa má správať. Tu máte automatický režim, ako sa volá proces, parametre, dátum a čas, kedy to má chodiť. Tu sú dni v týždni, časový program, premene, vstupné premene, na aké má reagovať s parametrami, ktorý port je vstupný, napríklad keď chcem niečo zapnúť, vypnúť, na akú hranu sa to zapína, vypína ten výstup. A tu je RE5-ka. Vidíte tam on, toto je ručné zapnutie teraz, on off. To je tabulka. Dáme si proces bazén a dáme si, tiež ho zapneme, on. A zapol sa nám bazén.
Bazén sa zapol s tým, že vie automaticky časovať, spúšťať filtráciu, dokonca chemiu vie merať, svetla, rôzne režimy, všetko potrebné pre bazén konkrétne, alebo pre saunu, pre párnu saunu, pre akvárium, pre zalievanie záhrady. Množstvo vecí, ktoré doma potrebujete, celé to množstvo užitných vecí, ktoré človek vie automatizovať, to vie ovládať.